Na úpetí Malebných hôr v samom srdci Slovenska leží krásne historické mesto Banská Bystrica. Mestské práva získalo už v roku 1255. Historické centrum Banskej Bystrice patrí dnes k tým najkrajším na Slovensku. Práve tu, na Skuteckého ulici, z renovovanej budove dnes sídli naša škola, Základná škola Slobodného slovenského vysielača. Škola vznikla už v roku 1958. Od roku 1979 ju všetci v meste poznajú ako školu jazykovú. Zriaďovateľom školy je mesto Banská Bystrica. V súčasnosti ju navštevuje takmer 500 žiakov. Odtiaľto sa to všetko riadi. Riaditeľkou školy je magistra Zuzana Sedláčeková. Pedagogický zbor tvorí 45 učiteľov, ktorých počet doplňajú zahraniční lektori a ďalší externí spolupracovníci. O každodenný chod školy sa ešte stará 13 nepedagogických pracovníkov. Motto školského vzdelávacieho programu znie: Otvárame bránu vzácnej múdrosti. Poskytujeme kvalitnú výchovu a vzdelanie deťom, ktoré bažia po vedomostiach. Od roku 1979 sme školou s rozšíreným vyučovaním cudzích jazykov. Wo ist denn der Peter? Wo bist du? Cudzí jazyk vyučujeme už od prvého ročníka. V 5. ročníku pribúda druhý jazyk. Učíme sa po anglicky, nemecky a francúzsky, prostredníctvom záujmového krúžku aj taliansky. Výučbu cudzích jazykov podporujeme metódou CLIL, ponukou jazykových krúžkov a projektovou činnosťou. Každý rok organizujeme jazykovo vzdelávacie pobyty v zahraničí. Where's Lady Bird? I don't know. Where's Lady Bird? Here! Hello! Nezabúdame ani na iné oblasti. Vo všetkých predmetoch dosahujeme výborné výsledky. Od malička si svoje hlávky cibríme na slovenskom jazyku a matematike, aby sme zvládli v 9. ročníku testovanie na výbornú. Naša škola sa pravidelne umiestňuje v testovaní deviatakov v rámci Slovenska na popredných miestach. Informatiku vyučujeme v 2 moderne zariadených učebniach. Jednoduché hry slúžia na prvé zoznámenie s počítačom, vo vyšších ročníkoch sa už žiaci učia pracovať s praktickými aplikáciami, ako je napríklad OpenOffice. Internetové pripojenie je samozrejmosťou. Čo najviac sa prispôsobujeme požiadavkám doby a snažíme sa učiť moderne, tvorivo a zážitkovo. Získavame ocenenia v mnohých súťažiach na úrovni okresu, kraja i Slovenska. Čoraz častejšie používame interaktívnu tabuľu a dataprojektory. K lepšiemu pochopeniu a zapamätaniu si súvislosti učiva máme k dispozícii množstvo rôznych demonštračných pomôcok. Sme jednou z 300 škôl na Slovensku, ktoré overujú používanie digitálnych učebníc. Snažíme sa, aby učenie nebolo pre deti mučením. Preto pripravujeme pre žiakov mnohé aktivity, súťaže a prezentácie, ktorými sa snažíme vzbudiť záujem detí o rôzne oblasti života. Veľkej obľúbe sa tešia najmä pokusy z chémie a fyziky. Niektoré pokusy pripomínajú postupy stredovekých alchymistov, keď sa pokúšali vyrobiť známy kameň mudrcov, zabezpečujúci večný život a bohatstvo. Študenti svojimi demonštráciami dokazujú, že vo svete vedy je niekedy aj nemožné možným. Najvďačnejšími divákmi sú tí najmenší. Tu sa práve dozvedajú, ako dlho môžu bicyklovať, aby spotrebovali energiu jedného hamburgera. Hoci má naša škola prívlastok jazyková, venujeme sa i umeniu a športu. Máme dobre vybavenú telocvičňu, aby si žiaci mohli trénovať nielen mozog,
ale aj telo. Sú z nich šikovní basketbalisti, volejbalisti, futbalisti i chodci. Ku škole patrí aj vonkajšie ihrisko. Často tu organizujeme rôzne zaujímavé akcie. Nedávno nás navštívili policajní psovodi aj so svojimi chlpatými pomocníkmi. Po dobre odvedenej práci nás čaká obed v novozriadenej jedálni. Spolu s kuchyňou sa nachádzajú priamo v priestoroch školy. Ani tu sa nevyhýbame pokroku. Každý deň varíme 2 obedy v moderne vybavenej kuchyni tak, aby sme jedli zdravo a chutne. Obedy vydávame pomocou čipových kariet. Rodičia môžu objednávať i platiť obedy prostredníctvom internetu, žiaci si zase rezervujú obedy pomocou terminálu. Deti majú možnosť stráviť v škole i popoludnie, a to v záujmových krúžkoch a v školskom klube. V škole sa tak strieda práca i zábava. Čo povedať na záver? Dvere do našej školy sú pre všetkých našich priateľov stále otvorené.